Vítajte pri 7. časti a novej etape príbehu série Gears of War. V minulej epizóde sme hovorili o konci vojny a definitívnej porážke lokustov a lambent pandémie. Planéta Sera skončila v troskách, ale ľudstvo je konečne voľné. Zatiaľ. Vojna skončila, svet je zničený, Markus smúti za otcom a najlepším priateľom, no ľudstvo má konečne budúcnosť. Uplynulo 25 rokov, odkedy Markus a zvyšní členovia tímu Delta zachránili planétu Sera. Medzi tým sa Markus oženil s Aniou a mali spolu syna. JD, celým menom James Dominic Phoenix, sa aj napriek otcovej nevôli nakoniec pridal ku KOG a stal sa vojakom. Vlastne sa niet čomu diviť. Rod Phoenixov vždy plodil tvrdohlavých bojovníkov. V boji sa JD zoznamuje s Delom Walkerom, ktorý sa čoskoro stane jeho najlepším priateľom, a keď obaja pochopia, prečo Markus nemá koalíciu príliš v láske, rozhodnú sa armádu opustiť. Markus im s tým nakoniec pomôže. Meno Phoenix má totiž stále váhu, aj keď súčasné vedenie ho práve neobľubuje. Svet sa po 10 ročiach trvajúcej vojne opäť prebúdza k životu, a to najmä vďaka iniciatíve KOG. Tá vybudovala na mnohých miestach obrovské mestá, tzv. Settlementy, obohnané vysokými múrmi, kde dňom aj nocou automatizované jednotky zvané DB budujú nové obydlia. Platí však stanné právo, ktoré v podaní KOG pripomína diktatúru podopretú vojenskou silou, a tak vznikajú skupiny tzv. Outsiderov, ktorí si v divočine budujú provizórne základne a s robotickými vojskami koalície nemajú zrovna dobré vzťahy. Práve k outsiderom sa pridajú JD a Del a čoskoro sa spriatelia s Kate Diaz, hlavnou postavou 5. dielu. The little larva becomes a chrysalis. Inside, it destroys and rebuilds itself, changing its color, its shape. Začiatok 4. dielu predstavuje 25. výročie konca vojny s lokustmi. Udalosť sledujeme spolu so záhadným pozorovateľom v televíznom vysielaní. Pri rečníckom pulte stojí prísna prvá ministerka Jean, ktorá chváli odvahu veteránov, no zároveň vyjadruje ľútosť, že sa jej nezúčastnil Markus Phoenix. Vedľa nej sedí vyznamenaniami ovenčený plukovník Hoffman, ktorý spomína na bitku pri Ashpool Fields, Anvil Gate a samozrejme na Emergence Day. He did it. JD sa vďaka svojmu otcovi nemal v armáde zle, no pre nezhody s politikou prvej ministerky ju opustil spolu s Delom a teraz brázdia svet s kamarátkou Kate a jej strýkom Oscarom, ktorý si toho počas vojny s lokustmi preskákal dosť. Vodkyňa outsiderov, Katina matka Reina, poverí skupinu získaním tzv. Fabrikátoru z nedokončeného settlementu. Ten dokáže vyrábať rôzne predmety na stavbu, opravy alebo boj. Ide v podstate o takú sci-fi 3D tlačiareň. Pôvodne tajná misia sa však samozrejme zvrhne na prestrelku s robotickými vojakmi KOG. Jean ich obviňuje, že unášajú jej ľudí. Pre slove ju však preruší nákladný vozeň na diaľku ovládaný tajomným neznámym. Jean sa nahnevá natoľko, že následne zaútočí na komunitu outsiderov. Útok sa podarí odraziť a s pomocou fabrikátoru sa začína oprava osídlenia, no v noci, keď JD a Del pracujú na obnove elektriny, Kate si všimne zvláštne tvory. Dedinu zachváti chaos, keď neznáme monštrá začnú unášať obyvateľov. Reina zabarikáduje JDho, Dela a Kate do starého bunkra, aby ich ochránila. You need to hide, and then you need to run. V boji sa jej podarí odseknúť jednému z nepriateľov ruku. Oscar sa jej snaží pomôcť, no nakoniec ich útočníci oboch premôžu a unesú väčšinu outsiderov vrátane Reiny a Oscara.
Keď sa trojica dostane von, dedina je prázdna. Kým JD a Del sú zaskočení novým nepriateľom, ktorého začnú volať Swarm, Kate je otrasená únosom matky a strýka a rozhodne sa únoscov prenasledovať. JD si uvedomuje, že v podstate nikto z bojovníkov nedokázal týmto novým nepriateľom čeliť a navyše má podozrenie, že môže existovať súvislosť medzi nimi a lokustmi či nákazou Lambent. Nachádza odseknutú pažu a vyreže z nej kryštál. Del navrhne, aby ho zobrali odborníkovi JDho otcovi Markusovi. Po príchode do sídla sa JD na chvíľu zastaví pri náhrobku s nápisom Anya Stroud, milovaná manželka a matka. Anya zomrela medzi udalosťami Gears of War 3 a 4, no presná príčina jej smrti nebola nikdy oficiálne potvrdená. Po vojne však pôsobila ako prvá first ministerka novozaloženej koalície. V tejto funkcii viedla obnovu spoločnosti a výstavbu nových miest, ako napríklad New Ephyra, a zároveň dohliadala na implementáciu nových bezpečnostných opatrení, vrátane nasadenia robotických jednotiek TB. Možno aj jej strata prispela k tomu, že z Markusa, ktorý už zavesil všetky lancery na klinec, sa stal starý bručón, ešte väčší než kedysi býval. Welcome home, James. Markus najskôr nie je práve nadšený z návštevy svojho syna, pretože sa na ňo stále hnevá za to, že nastúpil ku KOG a potom armádu opustil, čím ohrozil aj jeho samotného. Na jeho ochote nepridá ani fakt, že armáda robotov koalície sleduje trojicu až k jeho domu. Keď sa však Markus pozrie na kryštál, spoznáva ho a začne situáciu brať vážne. I told you don't go outside here. The car will hunt you down. Again, what did you do? Just shut up and look. Rozhodne sa vydať do Fort Revel, kde boli tisíce mŕtvych lokustov pochovaných mimo dosahu civilizácie, aby potvrdili alebo vyvrátili spojenie medzi lokustmi a novým nepriateľom. A o tom si povieme v ďalšej kapitole. Shit.